Dakto? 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 Presne. Dobre? Presne, výborne. Ukáž to ešte raz. Ale ukáž mi to. Čo vy dvaja? Bavíte sa? No, akurát mi Gejdošik ukazoval premenu na motýla. Dívaj sa, ukáž to. Motýl. Babloška Žilinská. Dobrý. Áno, už aj mne raz ukazoval zbierku motýlov. Zabijem kamaráta mojho. Prestaň. Bo sa mi páči kamarát jeho. Tomáš, čo? Prestaň. Čo prestaň? Nemôžeš dôverovať. Okrem toho, ja som chcel odprezentovať úplnú novinku. Čo sa týka Ďuriho, nedôverujem ani svojej vlastnej sestre. Volal si ma, bratie? Kúš, baba jedna, nie teraz. Prestaň. Ty prestaň. Prestaň. Ty prestaň. Prestaň. Ešte raz to na ňo skúsiš a vyškrebem ti oči. Ty prestaň. Prestaň. Ty prestaň. Čiči, dobček, nehrám. No, chlapi, sa prestaňte, nie? Drž hubu. Toto je tvrdá hra drsňákov. Ktorá presahuje tvoje myslenie. O 4%. Dobre, dobre, ukážte radšej, čo ste nazbíjali. Polievka! Ostrokyslá! Chrumkavá kačica. Kung Pao.